Počkajte sem. Sem vedla krčmí, dáme rovno dve vedla seba. Dve vedla seba? Áno, dve vedla seba. A nie je to plýtvanie? Nie, nie je to plýtvanie. Však čo keby išla medvedica s mláďaťom? Ha? Tak sa chytia obidva aj naraz. Medvedica s mláďaťom? No, čo si čuduješ? Však to je, znáš, aký je agresor? To ten medveď potom. Však to ti skočí na krk a ťa rozkúše. Ale prosím ťa, Mikita, čo to trepe? Žiadne mláďata chytať nebudeme. Medveďa tu videli, takže takto zdvojnásobíme šance, že ho chytíme. Ale ja kúkam, nie sú barz blízko pri sebe. Však medveď príde, zrobí toto a prekročí obidva. Máš pravdu, Mikita. Tentokrát máš pravdu, daj ich ďalej od seba, nech medveďovi lepšie vyjde krok. Lepšie? To čo má znamenať? Prečo? To je pre medvede návnad a polož to tam. O to a takisto, tie koláče. A... Daj to do tej pasce. No, dobre, si tam máme už. No tak keď sa nechytí nejaký medveď, tak sa chytí aspoň štámka zdoťa, ale to skrčmi, lebo sem chodia furt šťať. No, to je pravda. Čiže tam každý šti. Dobre, že hovoríte, ja som samozrejme myslel na všetko. O to, pribi to, tam. Chyť to. Nie sem z tejto strany. Kde? Slúchaj, Šaňu, ja neznam, či to je dobre tu dávať, či to každý uvidí. Tu? Nižšie. Medvede predsa nevedia čítať. Tu? Vyššie. No, ale bol tu jeden z ruského cirkusu a to ten medveď znal čítať. Fakt, tak ostáva nám len dúfať, že tento medveď neušiel z ruského cirkusu. Tu? Vyššie. Tam. Tam to pribijo to. Ah!